Ale toto nie sú moje škatule. Je to vaše auto? Áno. Tak potom aj škatule sú vaše. Nie sú. Vidím ich prvýkrát. Fakt? Prvýkrát? Prisahám. Vy si čo myslíte, čo? Že ja som úplný amatér? Že neviem, ako to funguje na hranici? Nemyslím. A nie je podstatné, čo si myslím ja, ale to, že to nie sú moje škatule. Opäť ste nervózni. Otvorte túto škatulu. Otvorte si ju sám. Otvorte túto škatulu, lebo zavolám posily! Nie ste normálni. Takže ja nie som normálny. A čo ste potom vy? Ale to nie je moje. Máte aj účtenku za tento tovar? To nie je moje, prisahám, nič s tým nemám. Pane Bože, odpusti mi.